Vitajte, dnes si priblížime pojem butterfly efekt a pokúsim sa vám vysvetliť, ako to funguje. Butterfly efekt alebo efekt motýlieho krídla označuje veľkú zmenu vývoja deju pri minimálnych zmenách na začiatku. Medzi umelé systémy, ktoré tento efekt vykazujú, patrí napríklad Lorenzov atraktor. Názov je odvodený od predstavy, že aj niečo tak malé ako trepotanie motýlých krídel môže v konečnom dôsledku vyvolať tornádo aj niekde na druhej strane Zeme. Príklad Hitler. Keď bol Hitler ešte dieťa, hral sa s kamarátom na kolajniciach. Zrazu išiel vlak, no malý Hitler nereagoval. V tom ho neznámy dospelý strhol z kolajníc a zachránil mu tým život. Keby to neurobil alebo tam v tej chvíli nebol, nemuseli milióny ľudí prísť o život. Avšak mohlo sa stať aj niečo horšie. To sa my už však nedozvieme. Znamená to teda, že malá zmena v tom, čo urobíte alebo urobí niekto iný, vie zmeniť váš život alebo životy miliónov ľudí. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem a budem rád za každú podporu.